Dnes tu máme krásne nové video. Prepáčte, 4 dní som sa liečil z choroby. Niečo na mňa doľahlo. Takže len takto, ešte stále nie som 100% fit. Takže dolečujem. No a dnes tu máme Igora Matoviča, ako drzo a hnusne zautočil na Roberta Fica, že je to nejaký magor a tak ďalej. No, my si toho magora ukážeme, že či by sme chceli takéhoto premiéra alebo takéhoto premiéra. Ja vám to teraz ukážem. Ukážem vám aj nejaké veci od Igora Matoviča. Budete šokovaní a dúfam, že jeho voliči si to pozrú spolu s vami, s nami, všetkými. No a sa rozhodnú pre tú, buď to by chceli mať normálnu vládu, normálne zmýšľanie politika, alebo opäť raz, ako povedal Igor Matovič o Robertovi Ficovi, že je to magor. Ja si myslím, Igor, že ty si magor, ale poďme na to. Pustíme si, čo to vlastne zas a opäť vyvádzal. Podľa mňa to je normálny, regulérny magor. Akože teraz máme magora v Moskve, Putina, magora vo Washingtone, magora v Bratislave ako premiér. Igor Matovič, takže Robert Fico je magor, Putin je magor, Trump je magor. Ty si práve, že ten najlepší. Tak ja teraz pustím ľuďom, že čo si to vlastne ty za ESO, politické ESO na tom Slovensku, aby si to pozreli, lebo oni doteraz videli všelijaké tvoje excesy, ale teraz im pustím pravú tvoju tvár, aby každý vedel, ako si ty vôbec prišiel k škole, čo si vlastne ty vystrajal, keď si bol v tom parlamente, aké vlastne ty máš tie prednosti na to, aby si bol premiérom opäť, alebo nejakým ministrom, alebo prečo by ťa vôbec ľudia mali voliť. Igor Matovič, ja si osobne myslím, že ty si tak súci na tú psychiatriu, keby si zobral aj Alojza Hlinu, robili by ste si, alebo hrali by ste karty 7 príklad. Tam by ste si užili kávička každý deň. Stačí povedať, Robert Fico ti vybaví, určite ti to aj zaplatí, určite minimálne na ten rok. Takže tak, priateľa, kľudne mu tam napíšte, čo sa do neho zmestí. Kto by chcel komentovať, musí byť prihlásený na odber. Takýchto videí bude ďaleko viac. Jak sa blížia voľby, my tu teraz rozbombujeme. Ja vám budem ukazovať nejaké jeho správy, ktoré mám, nepoviem skade, ale budem pomaličky zverejňovať, aby sme rozbili tých zlepencov a opäť raz mali normálnu vládu. Ja viem, že to je, není to ľahké, proste konsolidácie, nakupujú zbytočne auta, kúpili outlet, nie za 5, ale za 17. Sú tam určití ľudia, ktorí tam prišli len kvôli peniazom, áno sú, ale s tými sa Robert Fico bude musieť vysporiadať, lebo takto ďalej to nepôjde, aby sa zbytočne mrhali prostriedky tam, kde nemajú. Takže tak, priateľia, púšťam vám toho magora, zasmejte sa a tým pádom ukončujem toto video. No a ja už robím ďaleko inakšie video, len bohužiaľ bol som chorý strašne, takže dostávam sa z toho pomaličky. Takže ideme na to. Tomáš Drucker je zametač. On akože má príjemný kukuč, taký havinko, pozrie sa, nasadia ho vždy. Neveríte tomu? Ešte raz, on je zametač. Ja sa vás pýtam na vašu kvalifikáciu. Ja vám hovorím, že sa absolútne nevyznáte do trestného poriadku. Áno? Áno, nevyznáte sa, absolútne. Viete, že lebo žurnalistiky v prvom ročníku máme základy štátu a práva. Prepáčte, lebo keby ste šírite študovali blúdy, na pán vysokej redaktor. škole a keby ste si ju nekúpili, tú vysokú školu, aj s diplomovou prácou, tak by ste to vedeli. Ste chrapun, pán redaktor. Už som aj chrapun, Je taká hanba vášho otca. Taká obrovská hanba. Všetci to o vás vedia v branži. Že sa necháte kúpiť, že robíte špinavú robotu proti politikom, že vám povedia, toto máš spraviť a necháte sa kúpiť. To mám za to, že som povedal pravdu teraz o vašej diplomovej práci. Že ja som si kúpil moju diplomovú prácu. Ste chrapun, pán redaktor. Kúpili ste si. Sa môžete hanbiť. A vy sa ste hanba vášho otca.